Ideme si pozrieť skautský tábor so zborovou vodkyňou Janou Totovou. Toto je jedna veľká obrovská lúka, sú to wigwamy indiánske a sú tu ďalšie aj stany. Máme tu 6 indiánskych stanov, tzv. Típy, my ich voláme. Tam sú vlastne deti po družinách, plus v jednom stane sú vlastne programová rada. Potom máme 2 také menšie hangáre. Dnes máme návštevný deň, necháte rodičov sem prísť. Aká je s tým skúsenosť? Máme veľmi pozitívne na to ohlasy. Jednak aj my si doplníme zásoby, musíme napríklad kupovať zeleninu a aj oni vidia, kde tie deti celé tie 2 týždne sú a že im tu je dobre a preto nechcú ísť napríklad ani telefonovať domov s rodičmi. Takže to je tak veľmi dobre, s tým máme skúsenosti. Takto keď prídu tí rodičia, nemáte tí menší, že by sa tak ako ošívali, že idem domov? Nemali sme také, skôr k tým, že môžeme zobrať aj 5 neskautov, tak tie deti to nezvládnu, že ako potom odídu domov. To sa stalo 2-krát za tých 13 rokov, čo ja som na táboroch. Ale inak naši skauti, keď iba pre chorobu alebo takto, že niečo sa doma stalo, ale inak neodchádzajú. A máte aj také prípady, že rodičia sa tak rozhodnú, že aj my by sme tu chceli prespať a podobne? Mali sme, aj sme to pred pár rokmi nechávali tých rodičov, ale potom tie deti odbiehali od programu, tak sme si povedali, že stop, že stačí ten návštevný deň. Máme tu rodičov, ktorí prišli pozrieť svojich skautov. Marcela. Vy tu máte syna. No on je tu prvýkrát. Ale starší chlapec, ten chodil 3 roky. Vlastne 4. krát sme tu v tábore. Aké to je prísť takto Ja pozrieť? sa teším. Hádam viac jak deti. Príroda je krásna. Je to taký iný život. Je dobré, keď idú na takýto tábor do prírody bez elektriny, v podstate bez vody, dá sa povedať. Aspoň sa naučia trošku aj takým podmienkam, nie že všetko majú na tanieri pod nosom. Jakub, Marta. Ty si tu prvýkrát. Áno. Aké to je, keď si tu už teda niekoľko dní? No, Trošku popršalo? popršalo Si mal aj službu v noci? raz. A vydržal si celú noc byť hore? 2 hodiny, áno. To ste si striedali. Áno. A nebal si sa? No trošku. Natália Kudnová. Máte tu koľko detí? 2 a ešte som priniesla 2 vyskúšať si na jednu noc prespať. Tak chceli ísť? Chceli. A dokonca plánujeme len do zajtra a syn by zostal ešte dlhšie. Ale už nemáme dovolenku. Ten skautský tábor, aké s tým máte skúsenosti? No super. Deťom sa páči, aj mne sa páči. Ja idem tuto za oteckom. Koho tu máte? 2 dcéry. Chcú ísť? Tešia sa. Každý rok? Každý rok. Nespomínajú nič zlé? Nie. No čo ich tak komáre, alebo čo ich tak otravuje? Možno tie kliešte. V Lani sme boli aj na jeden deň, trošku sme prespali. Dobre to bolo. O takomto tábore som vždy sníval. Vedúcim tohto tábora je Matej. Čo tu ste absolvovali dnes? Decká prišli pozrieť rodičia. Bol tu trošku chaos, pretože sa to tu miešalo, rodičia, deti po stanoch tu pozerali, deti sa chválili stavbami a rôznymi vecami, čo si vyrobili na tábore. Čo ste tu už absolvovali v rámci tábora? Tento tábor je zameraný hlavne na skautskú prax. Učíme deti, ako zakladať oheň, len pomocou kresadla, ďalej ako si navariť na tom ohni, ako si zostrojiť nejaký prístrešok v prírode. Absolvovali sme aj výlety na Tribeč a do Zubrej Zvernice. Sú zručné deti? Ukazuje sa, že napriek tomu, že sedia len pri počítačoch, ako často o nich hovoríme, sú zručné. Baví ich to? Deti majú veľký potenciál, ktorý zostáva často nevyužitý, lebo si myslíme, že to nedokážu, ale opak býva pravdou, že keď im dáme do ruky kresadlo, niečo na zapálenie, postavíme ich k tomu, tak sú veľmi schopné a dokážu sami diviť. Rodičia, keď prídu, sú prekvapení, že ako ich deťurence, ktoré sú zvyknuté na pohodlie, takto fungujú? Áno, väčšinou sú prekvapení a stretávame sa hlavne s pozitívnymi reakciami, kde nám rodičia hovoria, že robíme dobrú vec a že je to super, že tie deti môžu zažiť takúto prírodu, ktorú kedysi akože ich rodičia zažívali v podstate vo svojom detstve na vlastnej koži.